Takže dobré ránko, Slovenky, Slováci, priateľky, priatelia. Vyskúšame to ešte raz. Dúfam, že už to nevypne. A máme tu novú kauzu Igora Matoviča, ktorý spolu s bývalým skorumpovaným ministrom vnútra, podľa Imreceho, nie podľa mňa, Mikulcom chcú odvolať ministra vnútra Šimka. Priatelia, oni ho nechcú odvolať za nejakú kauzu. Oni ho chcú odvolať kvôli tomu, že sa tento minister vnútra, aj keď starší pán, rozhodol, že polícia nemôže mať len tak ľahko rozviazané ruky, pretože policajný zbor, žiaľ, musí na rozdiel od Igora Matoviča, kedy to bola Olano polícia, Olano špeciálny prokurátor, Olano špeciálny súd, musí postupovať v rámci zákona a ústavy. Tak toto najviac nasralo Igora Matoviča a idú odvolávať Šimka. Mikulec si môže spomenúť, ako to dopadlo, 8-krát bol odvolávaný a trošku za iné kauzy, aké mal tento skorumpovaný politik v dnešnej dobe na kandidátke odpadu ľudstva a nebezpečných osobností, alebo okradneme ľudí a tak ďalej. Priatelia, lenže podľa mňa Igor je hlavne vytočený kvôli jednej podstatnej veci. Ale za to sa môže poďakovať Vlčanovi, že tu nie je ich vláda, aj svojmu kamarátovi Edkovi Hegerovi, pretože mala byť naplánovaná akcia takzvaná Súmrak 3. Ale po nástupe nového ministra vnútra táto akcia padla a pravdepodobne toto je taký najväčší dôvod, prečo Igor Matovič má také nervy na tohto ministra vnútra. Samozrejme, priatelia, dostal som informáciu, že aj Čurilovci sú nervózni. Špeciálna prokuratúra tá tiež nevie, čo bude po 30. septembri, respektíve niektorí špeciálni prokurátori. Pretože špeciálna prokuratúra ostane, aj keď podľa mňa by táto prokuratúra sa mala zrušiť, takisto ako špeciálny súd a všetky tieto sprostosti, pretože keď už máme jeden súd, na čo potrebujeme druhý súd, kde, poviem vám príklad, špeciálny prokurátor bere plat možno 6-7 tisíc a normálny prokurátor 3 tisíc. To je len obrazne. Takže priatelia, nevidím dôvod na to, aby na Slovensku bola špeciálna prokuratúra, špeciálny súd, stačia nám tu krajské, okresné a ostatné súdy. Ale čo už, určite by som aj tu NAKU zrušil. Ale nech sa vrátim k tej téme. Takže áno, plánovali policajnú akciu Súmrak 3, ktorá im žiaľ po nástupe nového ministra padla. Asi ani on sa už nemohol pozerať na tie veci, ktoré tu NAK páchala predchádzajúca vláda, či už to bolo za Igora Matoviča, alebo Eduarda Hegera. Takže áno, Igor, Lipšic, Mikulec, ostali ste takými los nešťastníkos. A tebe, Igor, iba jedno. Zničil si Slovensko. Zničil si právny štát. Máš na svedomí 20 tisíc mŕtvych. Priamo ty a tvoje do neba volajúce celoplošné testovanie. Prosím ťa, konečne sa zober a pakuj na tú psychiatriu do konca svojho života. Ešte raz, Igor, zober sa, si blázon, máš na to pravdepodobne papiere, zavri sa na psychiatriu a ostaň tam. To je jediné, čo ty pre Slovákov môžeš spraviť. Ostať zavretý na psychiatrii do nevidím. Priatelia, ďalšia vec. Chcel by som vás pozvať 15.7. už túto sobotu, myslím, od 14.00 do Starej Bystrice. Stará Bystrica, nedaleko Čadce.
Budú tam oslavy zvrchovanosti Slovenskej republiky. Ešte raz. 15.7. od 14.00 Stará Bystrica. Oslavy zvrchovanosti Slovenskej republiky. Slovenská republika už má 30 rokov a povedzme si otvorene, táto vláda, ktorá tu bola, tej sa nejedná o suverenitu a zvrchovanosť Slovenskej republiky. Suverenitu nám narušila naša Ameku tým, že podpísala obrannú dohodu so Spojenými štátmi. Jaroslav Naď, ten nám tiež narušil suverenitu Slovenskej republiky, a to tým, že našu armádnu výstroj daroval svojmu kamarádovi ukrajinskému prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému a na Slovensku neostalo pomaly nič. Možno si môžu naši vojaci vyrobiť praky alebo luky. Ale to by sa asi pravdepodobne páčilo Apačom. Apači Čurilovci. Takže na týchto oslavách zvrchovanosti sa určite nezúčastnia strany také liberálne, ako napríklad SAS, Progresívne Slovensko, Demokrati. Apropo k tomu Progresívnemu Slovensku, tak konečne som dostal informáciu o ich transparentnom účte. Doteraz tam dali 1 000 000, ale podľa môjho názoru, priatelia, kampaň Progresívneho Slovenska už doteraz tak mohla stať 4-5 miliónov, ale kto to platí? Oni tvrdia, že len 1 000 000. Mimochodom, pozrel som si ich ten účet, tak oni sami si tam naložili okolo 900 tisíc plus minus, priatelia. Majú tam nejakých dotovateľov, ale kto platí tie ostatné veci? Však sakra, zapnem YouTube, reklama Progresívne Slovensko. Zapnem Facebook, reklama Šimečka. Zapnem TikTok, reklama Šimečka. Ja sa bojím, priatelia, pustiť si porno, že mi odtiaľ niekde vyskočí Šimečka. Ale ešte raz, vráťme sa k tým oslavám. Slovenská republika má 30 rokov a za posledné 3 roky tu máme rakovinu zvanú Olano a táto demokratická vláda. A 4 roky tu máme takú ďalšiu rakovinu, ktorá sa volá Zuzana Čaputová. Priatelia, je na čase po voľbách vyliečiť Slovenskú republiku. Neviem, jak ste vy na tom, aký máte vy názor, ale podľa môjho názoru je na čase vyliečiť túto rakovinu a pliagu a znova spraviť Slovenskú republiku suverénnou, zdravou pre slovenských občanov a pre Slovákov. Pekný deň prajem.